Čaute, tu je opäť Jaro a v tomto videu si povieme niečo o konštantách. Budem pokračovať v príklade z minula, a len som ho dosť veľmi oklieštil, aby sme tam nemali taký kadejaký balast. Čo sú to vlastne konštanty? To sú v podstate nejaké dáta, nejaké hodnoty, ktoré by sa nemali meniť, ktoré sa nesmú meniť, inak preto by to neboli konštanty, keby sa menili. Takže ideme si to teraz ukázať. V tomto našom príklade si povieme, že počet nôh bude vždy 4. Hej, tak keď nastavím 4 a chcem, aby to bola konštanta, to znamená, aby sa nikdy nemohla už meniť. Ako to spravím? Spravím to tak, že v tejto našej premennej zapíšem tzv. Slovičko static, že to bude statická premenná a bude final. To znamená static, znamená čo? Sme si to vraveli v predchádzajúcich videách, že bude dostupná aj bez toho, aby som vytvoril objekt. A final znamená to, že už bude finálna, že už sa nemá meniť. Samozrejme, konštanta nemusí byť static, ale väčšinou sa to používa napríklad pri triede math, ktorá je verejne dostupná. Keď si dáme math a máme tam cez bodku nejaké metódy, ktoré sú statické. To znamená, že sú viditeľné aj bez toho, aby som si vytvoril inštanciu triedy math. Ale mám tu aj tzv. Konštanty, ktoré je napríklad pi. Hej, keď si dám pi, tak je to konštanta, not a statement. To znamená, že nemám to nikde použité. Takže napríklad, keby som to dal do south a dal by som sem pi, tak už by to nemal byť problém. Teraz keď to spustím, tak mi to vypíše mi to číslo pi. A to znamená, vypísalo mi to iba kvôli tomu, že math je trieda a v nej máme statickú finálnu konštantu pi. Keď som si na to... Takto, toto ešte je zaujímavá vec. Keď tlačíte Ctrl a kliknete buď na triedu alebo na nejakú premennú, tak vás to hodí, kde bola zadeklarovaná. Hej, tak si môžeme všimnúť, že je to public static final double, takže je to typu double, to znamená desatinné číslo, hej, o nejakej šírke, finálna, že už sa nemá meniť, je to statické, to znamená, že je viditeľné aj mimo tejto triedy math a public je to verejné. Nie takto. Public je, že je viditeľné mimo triedy math a static znamená, že môžeme to použiť aj bez toho, aby sme vytvorili inštanciu math, to znamená inštanciu. Znamená čo? Inštancia znamená to, že by som sa vytvoril, chcel by som sa vytvoriť niečo také. Hej? Keď toto sa pokúšam vytvoriť inštanciu triedy math. Dobre. Tu nám píše chybu, že má privatný prístup. Takže konštruktor, keď sa na to pozrieme, je private. Takže týmto private math chcem zabezpečiť to, aby sa nedala vytvoriť inštancia tejto triedy math. Myslím, že to je jasné. Proste chcú, aby ste to používali ako cez názov metódy, hej, nie ako inštanciu. Aby sme to lepšie pochopili, poďme si vytvoriť z našej počet nôh konštantu. Takže ako sme si to vravili, že má to nejaký typ, hej, má to nejaký, že to má private, protected, alebo neviem čo, a final. Hej. Keď to dáme final, tak to už nemôžeme meniť. Poďme sa o tom presvedčiť. Máme tu počet nôh sa rovná 5. Hej, pozrieme chybu. Cannot assign a value to final variable počet nôh. Nemôžeme dať proste ďalšiu hodnotu k finálnej hodnote. Dobre. A ešte keby sme chceli, aby táto konštanta bola prístupná aj bez toho, aby niekde inde v kóde, napríklad v kalkulačke, keď si vytvoríme stôl, aby bola prístupná. Teda napríklad takto, že stôl, bodka. Hej, tu nevidím to. Nevidím tú našu premenu. Preto, lebo není static. Videl by som ju jedine vtedy, keď vytvorím inštanciu našej triedy. Stôl, tu priblížim, aby ste to pekne videli. New stôl.
Dobre, a teraz dáme stôl, bodka. Máme to tu. Ako sme to nazvali? Počet nôh? No čo to není viditeľné? Nie, máme tu private. Máme public. Tak. A teraz počet nôh. Hej. Máme to tu. Toto není statement, hej, mal by som to tak kde použiť. Že napríklad v saute alebo v niečom. Alebo si dám premennú int počet sa rovná stôl počet nôh. Takto napríklad. Teraz keby som tu dal static a vrátim sa späť do kalkulačky, tak už nemusím toto robiť, ale môžem kľudne začať iba takto. Stôl a vidím, že to tu mám počet nôh. Hej, samozrejme nie je to statement, takže zase by som to do niečo musel dať, alebo niekde to proste použiť, aby to nehádzalo chybu. Dobre, takže dúfam, že vám je to jasné, ako sa vytvárajú konštanty a teraz sme si aj približiť troška static a tieto public a private a tak ďalej, ale myslím, že tomu sa ešte budeme venovať, uvidíme, alebo to takto možno vyplynie z toho, ako sa budeme učiť tieto veci v Java. Takže takto sa vytvárajú konštanty. Takže si vytvorte aj vy nejaké konštanty. Čaute. Kto vydržal až sem, tak máme zase Božie slovo na premýšľanie. Keď sa naješ a nasítiš, dobroreč Hospodinovi, svojmu Bohu, za dobrú krajinu, ktorú ti dal. 5. Mojžišova 8. kapitola 10. verš. Čaute.